Vedeli ste, že v roku 1527 boli v košickej mincovni razené denáre troch odlišných panovníkov? Prvým bol Ľudovít II. Jagelovský, potom Ján I. Zápolský a už známy Ferdinand I. Habsburský. Tieto mince sú pomerne vzácne a kompletná trojička z košickej mincovne z roku 1527 je skutočnou raritou. Máme za to, že najvzácnejším z týchto trojice denárov je posledný menovaný, to znamená košický denár Ferdinanda I. z roku 1527 s mincovou značkou C. Lalia, čo je košická mincovňa. Veľmi obťažne sa zháňa takisto denár Ľudovíta II. Jagelovského z košickej mincovne z roku 1527. Je to vlastne posmrtná razba, razená ešte o rok predtým. A pomerne častejšie sa vyskytujú, ale nie tak ako kremnické razby, košický denár Jána I. Zápolského z roku 1527, ktorý taktiež nesie značku košickej mincovne.